i začul reč Labanových synov, ako vraveli. Pobral Jakub všetko, čo mal náš otec a z toho, čo patril nášmu otcovi, získal všetko toto bohatstvo. Aj na Labanovej tvári vybadal, že nebol k nemu taký prívetivý ako predtým. Vtedy pán povedal Jakubovi, vráť sa späť do krajiny svojich otcov a k svojim príbuzným, ja budem s tebou. Preto si Jakub dal zavolať Ráchel a Liu na pole a povedal im: Ja vidím na tvári vášho otca, že nie ku mne taký privetivý ako predtým. Hoci Boh môj oca bol so mnou, vy sami viete, že som z celej sily slúžil vášmu otcovi. Váš otec ma však oklamal a desaťkrát zmenil moju odmenu, no Boh nedal, aby mi uškodil. Keď povedal, bodkasté budú tvojou odmenou, všetky ovce donášali strakaté. Keď zasa povedal, pruhované budú tvojou odmenou, všetky ovce donášali pruhované. Boh vzal stáda vášmu otcovi a dal ich mne. V čase, keď sa behávali stáda, zdvihol som oči a vosne som videl, že capy ktoré skákali na samice, boli pruhované, bodkasté a strakaté. A Boží mi vo hovoril, Jakub, ja som odpovedal, tu som. Vtedy mi povedal, pozdvihni oči a pozeraj. Všetky capy, čo skáču na samice, sú pruhované, bodkasté a strakaté. Ja som videl všetko, čo ti Laban vykonal. Ja som boh z Betelu, kde si ty pomazal pomník a kde si mi urobil slub. Teraz sa len zober, odíď z tejto krajiny a vráca sa do svojej rodnej krajiny. Ráchel a Lia mu vraveli, máme mi ešte podiel alebo dedičstvo v dome nášho otca. Neboli sme preň ako cudzinky, veď nás predal a čo utržil, načisto premárnil. Ozaj, všetko bohatstvo, ktoré Boh odňal nášmu otcovi, patrí nám a našim deťom. Preto teda urob všetko, čo ti káže Boh. Jakub sa teda pobral, posadil svoje deti a svoje ženy na ťavy, vzal zo sebou všetok svoj statok a všetok svoj majetok, ktorý získal v Mezopotámí. totiž to statok, ktorý mu patril, čo si nadobudol, a šiel k svojmu otcovi Zákovi do krajiny Kanán. Laban odišiel strihať ovce a Rachel zatiaľ ukradla svojmu otcovi domácich božikov. Jakub klamal Aramejčana Labana, lebo utajoval pred ním, že chce ujsť. A tak sa dal na útek so všetkým, čo mu patrilo. Rýchlo prebrodil rieku a dal sa smerom ku Galáckým vrchom. Na tretí deň oznámili Labanovi, že Jakub utiekol. Vtedy Laban zobral zo sebou svojich príbuzných, hnal sa za ním sedemní cesty a dostihol ho na Galáckých vrchoch. Ale Boh prišiel k Aramejčanovi Labanovi za noci vo sne a povedal mu, chraň sa na miesto dobre, zle hovoriť s Jakubom. Laban dohonil Jakuba, keď Jakub rozložil svoj stan na vrchu. Aj Laban sa so svojimi príbuznými utáboril na vrchu Galát. Tu Laban povedal Jakubovi, čo si mi to urobil, oklamala si ma a odviedol si mi céry, ako by vôsne zajaté. Prečo si po tajomky utiekol a okradol si ma? Neoznámil si mi to, aby som ťa mohol vyprevadiť s jasotom a spevmi, s bubnami a citarami. Nedovolil si mi poboskať mojich vnukov a céry. Ozaj, nerozumne si konal. V mojich rukách bolo urobiť vám zlo. Ale boh tvojho oca mi minulej noci povedal. Chráň sa na miesto dobre, zle hovoriť s Jakubom. No keď si sa už raz vybral na cestu, lebo si veľmi túžil po dome svojho otca. Prečo si ukradol mojich božikov? Jak uvravel Labanovi, áno, bal som sa, alebo som si myslel, že by si mi bol násilím vzal svoje céry. U koho však nájdeš svojich bohov, ten neostane nažive. V prítomnosti našich príbuzných poprezeraj, čo mám so sebou a ber si to, Jakub totiž nevedel, že ich Ráchel ukradla. Na to Laban vošiel do Jakubovho stanu a do Línho stanu i do stanu obou slúžok, ale nič nenašiel. Keď vyšiel z Línho stanu, vošiel do Ráchelinho stanu. Ráchel však božikov vzala, skryla ich do ťavieho sedla a sadla si naň. Laban prezrel celý stan, ale nič nenašiel. Povedala totiž svojmu ocovi nech sa nehnevá môj pán, že nemôžem stať pred tebou. Prihodilo sa mi, čo sa stáva ženám. Nuž hľadal, ale domácich božikov nenašiel. Vtedy sa Jakub nahneval a vyčitoval Labanovi. A podráždený Jakub hovoril Labanovi, čím som sa previnil a v čom som sa prehrešil, že ma tak nastojčivo prenasleduješ a prekutávaš moje čo si našiel zo všetkých vecí svojho domu? Polož to tu, pred oči mojich a tvojich príbuzných. Nech oni rozhodnú, kto z nás dvoch je v práve. Je tomu práve 20 rokov, čo som bol u teba. Tvoje ovce a kozy nikdy nezvrhli. A ja som nejedol nikdy barány z tvojho stáda. Roztrhané som ti nikdy nedoniesol. Ja som to vždy nahrádzal. Odo mňa si to vždy požadoval, či skápalo vodne alebo v noci. Za dňa som hynul od horúčavy. Za noci od zimy a spánok mi odchádzala z očí. Teraz je tomu 20 rokov, čo som v tvojom dome. 14 rokov som ti slúžil za obe tvoje céry a 6 rokov za tvoje stáda. Ale 10 rá si mi pozmenil odmenu. Keby nebol býval so mnou boh môjho otca, Boh Abraháma a ten, ktorého sa bojí Izák, tak teraz by si ma bol prepustil na prázdno. To však, čo som pretrpel a čo robievali moje ruky, videl Boh a preto ťa včerajšej noci varoval. Laban odpovedal Jakubovi, moje sú dcery, moje sú deti a moje sú stáda i všetko, čo vidíš, je moje. Ale čo môžem pre svoje dcery? a pre ich deti, ktoré porodili, teraz urobiť? Nuž poď teraz, uzavrieme zmluvu, ty a ja. Nech je to svedectvo medzi mnou a tebou. Vtedy Jakub vzal kameň a postavil ho ako pamätník. Potom povedal Jakub svojim príbuzným, nazbierajte kameňov. I nabrali kameňov a urobili hromadu a na nej potom jedli. Labán ju nazval Jegar sa haduta, a Jakub ju nazval Galát. Na to Laban povedal, táto hromada je dnes svetkom medzi mnou a tebou, preto ju nazval Galát a Masva, stráž, lebo vravel, nech pán stráži nad nami, keď sa rozlúčime, nesmieš zle zaobchodiť s mojimi cérami, ani si nesmieš zjať iné ženy k mojim céram aj keď nie je pri nás nik, hla, Boh je svetko medzi mnou a tebou. A Laban ešte hovoril Jakubovi, hla, táto hromada a tento pamätník, ktorý som postavil, je medzi mnou a tebou. Táto hromada je svetkom a svetkom je i tento pamätník, že ja neprekročím za túto hromadu k tebe. Ani ty neprekročíš za túto hromadu, a za tento pamätník ku mne, aby sme si škodili. Boh Abraháma a Boh Nachora, nech súdia medzi mnou a tebou. A Jakub prisahal na strach svojho otca Izáka. Potom Jakub obetoval na vrchu krvavú obetu a zavolal svojich príbuzných na hostinu. Po hostine prenocovali na vrchu